Pripraviť vlastný web na vlastnú päsť nie je vôbec jednoduché. Ak si dáte pozor na niektoré kľúčové veci, ten web dopadne veľmi dobre. Naopak, pokiaľ ho robíte veľmi zbrklo a rýchlo, môže vám viac uškodiť ako pomôcť. Ak si idete robiť vlastný web, potrebujete myslieť na základnú vec a to je kapitál. A pod kapitálom nemyslím len financie. Pod kapitálom myslím vaše skúsenosti s webmi, či sa vôbec nejaké máte alebo nemáte. A nie len s webmi. S písaním textov, s výberom obrázkov, s nejakým estetickým cítením a taktiež s tými technickými zručnosťami. Kapitál je však aj množstvo vašich kontaktov, ktoré máte. Ak napríklad máte nejaký technický problém alebo potrebujete pomôcť s dizajnom, s textom, hocičím, či máte na telefóne niekoho, komu viete zavolať a nebudete to sami riešiť týždeň, ale viete to vyriešiť napríklad za hodinu alebo do pol dňa. Kapitál sú aj vedomosti. To znamená, či vôbec viete, ako taká stránka by sa mala vytvoriť, či máte urobený research, či sa trošku do toho rozumiete, že ktoré riešenie je lepšie a či si napríklad viete tú stránku nielen nastaviť na základe týchto 5 vecí, ale či napríklad rozumiete aj do takého niečoho ako optimalizácia pre vyhľadávače, analýza kľúčových slov, copywriting, predajné texty. Keď chcete mať na stránke video, tak video. Čiže kapitálom môžeme vnímať celkový taký obsah vecí, ktoré rozhodujú o tom, či vôbec ste schopní tú stránku vytvoriť. V neposlednom rade je to potom čas, ktorý do toho potrebujete investovať, ktorý je asi najväčšou devízou, ktorú máte. A pokiaľ napríklad toho času investujete príliš veľa, bude to oveľa drahšia stránka, ako keby ste si ju nechali u niekoho vytvoriť. V neposlednom rade sú to financie. Nie všetko, čo na tej stránke budete chcieť mať, bude zdarma. Budete si možno musieť urobiť nejaký kurz alebo viacero kurzov. Budete si musieť niekoho zakúpiť napríklad na vytvorenie či už grafiky, loga alebo nejakého návrhu. Takže toto sú všetky veci, ktoré treba vnímať, keď si idete vytvárať takýto vlastný web. Na čo všetko teda myslieť, keď idete vytvárať vlastný web? Potrebujete v prvom rade rozumieť, pre koho ten web idete vytvárať a aký bude mať cieľ. Áno, môže byť cieľ len, aby ste nejaký web mali, ale keďže v dnešnej dobe je už také množstvo webov v každej oblasti, neodporúčam ísť touto cestou. Je to totiž cesta, kde možno aj vy ten web viac odflaknete a opäť môže vám viac uškodiť ako prospieť. Totižto, ak ten web nebude dobre urobený, nebude pôsobiť na toho vášho návštevníka, respektíve potenciálneho klienta tak, ako potrebujete, tak ten klient by vám možno aj zavolal, ale na základe stránky si urobí obraz alebo dostane taký pocit, že vám nechce zavolať, pretože to jednoducho necíti odtiaľ tú dôveru, ani tú schopnosť, ani tú profesionalitu. Takže treba dbať na to, aby ten web bol naozaj vyvážený a dobre spravený. Prvý krok je teda určiť si, pre koho ten web idem robiť. Nejakú cieľovú skupinu. A snažte sa vytvoriť si niekoľko, 2-3 persony, kde to bude konkrétne človek. Hej? Ak by ste napríklad predávali angličtinu, mohli by to byť študenti, ktorí chcú ísť napríklad pracovať do zahraničia a zatiaľ neovládajú jazyk. Je ich množstvo. V tomto prípade by to mohol byť napríklad 24-ročný mladý človek, ktorý má napríklad vystudovanú vysokú školu, nemá takmer žiaden príjem, obľúbuje takúto a takúto hudbu, takéto filmy, takto trávi svoj čas. Vytvorte si ako keby takúto personu, ku ktorej na tej stránke budete hovoriť. A takýchto persón si vytvorte dve alebo aspoň 3 a vďaka tomu, vždy keď budete tvoriť text, navrhovať dizajn, dávať tam nejaké fotky, viete sa pozrieť na túto personu a povedať si, že OK, bude rozumieť tento človek tomu, ako sa vyjadrujem, čo mu chcem povedať. Toto je veľmi kľúčový bod, pretože od tohto závisia všetky ostatné veci. Bude od toho závisieť dizajn vašej webovej stránky, bude od toho závisieť copywriting, to znamená slová, ktoré budete používať, texty, či ich bude viac, menej, či tam bude napríklad video, či tam budú veľké fotky, alebo to bude menej grafické a viac toho textu. Všetko závisí od tejto cieľovej skupiny, čiže toto je alfa omega, prvý krok, ktorým začnite. Následne, keď budete mať určené tieto jednotlivé veci, podľa toho potom potrebujete určiť, koľko textu a akú štruktúru stránky budem mať. Štruktúra stránky priamo rozhoduje o tom, ako sa používateľ bude po tej stránke hýbať. Vy totiž nechcete len to, aby ten človek prišiel na tú stránku a nejak sa tam klikal a niečo potom urobil a budete dúfať, že ten človek sa vám možno ozve. Vy chcete po tej stránke toho človeka viesť. On príde na tú stránku a vy mu potrebujete v určitom slede dávať tie informácie tak, aby on pochopil, že či je vôbec vašim klientom, alebo naopak nie je. Pretože pokiaľ urobíte stránku, kde sa vám budú ozývať ľudia, ktorí naozaj v živote si vašu službu alebo produkt nekúpia, ale jednoducho zo stránky to nepochopia, budete strácať čas. Potrebujete to teda urobiť tak, aby ten klient
pochopil, či je tá služba pre ňoho alebo nie, či vyrieši ten jeho problém. Čiže preto potrebujete dobre nastaviť štruktúru, či už to urobiť ako podstránky alebo ako jednu dlhšiu stránku, kde na konci bude výzva k akcii. To je kľúčové. Podľa toho, ako ste si nastavili cieľovú skupinu, potrebujete písať aj text. Pokiaľ máte cieľovú skupinu ľudí, ktorí sú starší a napríklad nepoznajú, dajme tomu nejaké dobové, slangové veci, jednoducho ich tam nebudete používať. Naopak, keď máte napríklad mladú cieľovú skupinu, potrebujete tam používať oveľa šikovnejší, jednoduchší jazyk, kde budú kľudne aj napríklad tie slangové výrazy, anglické výrazy. Jednoducho potrebujete rozprávať takým jazykom, akým rozpráva vaša cieľová skupina. Pretože tak budú mať naozaj pocit, že im rozumiete a dokážete vyriešiť ich problémy. Podľa toho, ako veľmi alebo akým spôsobom napríklad takáto cieľová skupina prijíma obsah, tak tam môžete zvoliť buď množstvo textu, kombinácia textu a obrázkov, alebo viac obrázkov, možno nejaké ikony, rozbalovacie menu a prípadne video. Viac o videu si viete pozrieť v inej sekcii tohto kurzu. Nebudem zachádzať do detailov, poďme teda ďalej, ako tú stránku ešte vylepšiť. Podľa cieľovej skupiny si vyberáte aj farby tej stránky. To znamená, ak budeme cieliť na mužov, ktorí napríklad cvičia v posilke a ich cieľom je nabrať svalovú hmotu, asi tá stránka nebude rúžová však. Ak naopak budeme cieliť napríklad na deti a budeme tam mať stránku s hračkami, asi to nebude celé čierne však. Dáva logiku. Podľa tej cieľovej skupiny teda potrebujete vybrať aj farby a takisto dizajn a takisto aj obrázky, ktoré budete používať.